Dones! Jau, však to má nejaký pichol. A ja som si našla ten... Piči, au, ešte aj tu má to. Čo bolo za drevo, števka? Však to je nejaké pichlavé. Normálne cítim, aké by to prhlava bola, či čo. Hej, ja viem, to tak pichalo, preto som to cítila. Nejakú jedovatú onu si. Brečtan. Vieš, čo bolo najlepšie? Keď som chodil do skautov. Už si bol v skauti? Hej, som ešte stále. Však som zložil slub. Tak sme sa učili, že medvedí cesnak. No to ma otec chodíme zbierať. To chutí jak cesnak, hej, je to taká rastlinka. A tak sme si išli, vieš, po lese. Dones. No, pašák, hodná. Nechusti. Poď, buchtaj. Choď potom. Krávo, rozvychol som ja. Čo ste robil s cesnakom? Jedli ste ho? No, vieš čo,